Popletová fala. Poznáte Peťka Popletu? Fí, ten má pestrú paletu. Na kuchynskom stole až to oči kole. Je tam, verte, doslova kávová čelva, horčicová, vajcová, papriková, slivková. Vždy, keď jedol, tak pozeral, farby on ho maloval. Pomaľoval stolu všetky a cítil sa ako krv. Jahody, čučovie, všetko mal uzine v lete, ako maliar na lete. Ale raz si veril, namaľoval panáčika a ten sa mu iba smial. Za tie farby z kuchyne veľký trestaň. Skončíš niekde v komíne, ha ha ha. Príjemný podvečer, milí prítomní, milí hostia, pedagógovia, žiaci, rodičia. Som veľmi rada, že máme opäť možnosť stretnúť sa v tomto peknom priestore Foyer kultúry. Tentokrát pri príležitosti otvorenia našej fašiankovej, takže ja som ich predstavila, autorov, teda pedagógov, a poprosím ich, aby na chvíľočku prišli ku mne a po prípade, ak chcú niečo k tomu povedať, tak aby sa aj ujali slova. To je pani Veronika Karoliová, pán Kolešták, pán Rudolf Kravatín, to sú učitelia, a ešte aj Ina Dunajová, ktorá tu momentálne nie je. Takže toto sú pedagógovia, ktorí túto krásnu výstavu pripravovali. A ešte skôr, než im odovzdám slovo, tak rada by som predstavila, že v programe účinkovali žiaci literárno-dramatického odboru pod vedením pani učiteľky Zuzky Krupkovej. Takže dávam slovo našim pedagógom. Katka, pani učiteľka všetko vystihla svojím slovom, že je to farebná výstava, naozaj je to veľmi pekná farebná výstava, je to vysvietli krásne, úplne nádherné masky. A moje deti, viac menej to boli žiaci z nižších ročníkov, používali rôzne kombinované techniky, malbu, rôzne vytvárania, dorokovanie. A myslím si, že sú úžasné pre vás, keď sa na ne pozrieť, ale viac menej také fantazíne, ktoré by možno ani nedali si na tú tvár, alebo nepoužili ju, ale je to taká fiktívna fantázia, možno také dotvorenie. Že Vládko to použil tmavšie veci, ale on vám to povie sám. Tak ja som na vyváženie práve dvojfarebnej veci a myslím si, že to celú tú výstavu vyvažuje to je asi. Rudolf, ty chceš? Ja práve teraz vás natáčam, ale je to zaujímavé, že chcú odo mňa čosi povedať, ale pripravili to vlastne traja pedagógovia, Ina Dunajová, ktorá tu nie je, Vlado Leštach a Veronika Karoliová, čiže sú tu práce z 3 ateliérov, z môjho nie, lebo prednedávnom som mal ja svoju výstavu, takže, alebo moji žiaci teda, takže teraz z týchto 3 spojených ateliérov. Myslím si, že výstava je veľmi pekná, veselá, atraktívna a sa teším, že tento vstupný priestor bude takto vyzdobený, kým tie fašianky ešte sú, kým trvajú. Blahoželám, kolegovia. Zaslúžia si potlesk, najmä žiaci.